A z tohto pohľadu ja zostávam veľmi pokojný človek. Ja som vám osobne povedal, že ste premárnili šancu, keď ste boli v strane, ktoré ste boli hlasnou súčasťou. A mohli ste viesť rezort, zaujímavý rezort, ktorý rozhodovať a bude rozhodovať o dlhodobej udržateľnosti tejto krajiny z pohľadu schopnosti vychovávať naše deti. Teraz mám na mysli rezort školstva, viete o tom veľmi dobre. A vy ste ušli z tejto zodpovednosti do akejsi medzi spotreby v oblasti stranickej vašej budúcnosti, ktorá je teraz otázna. Ja vám z tohto pohľadu prajem všetko najlepšie, ale je iné o veciach rozprávať a iné je za veci zodpovedať a doručovať nejaké výsledky. To vie o tom aj dosť veľa vedľa vás sediaci bývalý pán minister práce.